Tento Magikarp môže byť najviac podceňovaná karta celej Scarlet a Violet éry a dnes si ukážeme, prečo si to myslím. Let's go! Ahojte, čaute, ja som Peterson a dnes sa spolu pozrieme na ďalší set z éry Scarlet a Violet, Paldea Evolved. Paldea Evolved bol vydaný 9. júna 2023 a obsahuje 279 kariet. Set je z regiónu Paldea, čo mu napovedá už aj názov. Cena tohto setu je v súčasnosti približne 1200-1300 eur, pričom jeho najdrahšie karty sú Magikarp a trénerka Jono. Pri tomto kaprovi ešte chvíľku zostaneme, pretože určite stojí za pozornosť. Cena raw karty je v súčasnosti niečo okolo 300 až 500 eur, závisí od stavu. Samozrejme, ak má nejaké poškodenia, nejaký whitening, tak kartička hneď stráca na cene. Dregnutá na PSA 10 sa posledné eBay sold pohybujú už v sumách niečo cez 3000 eur. Možno sa pýtate, čo je na tej kartičke také zvláštne, že je taká drahá. Čo je na nej zvláštne, zaujímavé, že ju ilustroval veľmi populárny ilustrátor Shinji Kanda. Shinji Kanda je japonský ilustrátor, ktorý sa od svojho debutu v roku 2022 stal veľmi obľúbeným ilustrátorom v Pokémon komunite. Kanda spája tradičné estetické japonské prvky s fantazijnou ilustráciou. Kanda okrem nášho Magikarpa ilustroval aj mnohé iné krásne arty v starších setoch, ako napríklad Giratínu zo setu Lost Origin, Magnetona ako promokartičku ETBčka Surging Sparks, kartičku Roaring Moon zo setu Prismatic Evolution alebo Seismitoda zo setu Black Bolt. Kanda robí krásne ilustrácie a jeho rukopis je poznateľný na tých kartičkách a v budúcnosti si o ňom určite ešte niečo povieme. No a taktiež aj dnes tu máme dva balíčky, tak sa pozrieme, čo v nich nájdeme. Nič. No, poď. Takže, aj tentokrát nič. Pozrieme sa taktiež na ceny. Booster box zo setu Paldea Evolved. V skutočnosti vieme tento box kúpiť za približne 300 eur, od 300 eur. Samozrejme treba rátať aj nejaký shipping, keby sme nakupovali z card marketu, čo je zaujímavá cena, keď Chase karta ide od 300 do 500 eur v súčasnosti, tak je to zaujímavé. ETBčko Paldea Evolved 159 eur, 138 eur price trend, takže niekde v tomto rozmedzi je naša cena. Takisto treba rátať s nejakou dopravou, keby sme to nakupovali na card markete. Toto ETBčko má v sebe promokartičku Pikachu. Veľmi krásny kúsok, už len jej samotná cena je okolo 20 eur, čo pozerám ponuky tu. Samozrejme v anglickej verzii. No, kartičky, keď sa chceme pozrieť na kartičky, sú tu opäť nejaké goldky, 9 kúskov a veľmi pekné arty opäť s príbehom, hodnotou nejakou veľmi pekné za mňa. Či len patrí k mojej zbierke, toho som raz vytiahol, je to SIR s textúrou. Takže za mňa opäť celkom pekné arty, veľmi pekné. Takže toto bol set Paldea Evolved a ja vám veľmi pekne ďakujem za vašu pozornosť. Budem rád za každý koment, like, odber, za vašu podporu. A v ďalšom videu si spravíme opening nového setu Perfect Order, na čo sa veľmi teším. Takže ďakujem ešte raz a dovidenia.